3, 2, 1. A touto cestou poprosím svadobných rodičov, aby prišli na tanečný parket a zatancovali si svoj rodičovský tanec. Nech sa páči. Od večera do rána muzika nám vyhráva a ja pijem, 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 pijem len z plného pohára. Od večera do rána muzika nám vyhráva a ja pijem, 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 pijem len z plného pohára. Môžeme? Priatelia, ahojte, servuste, čaute, nazdar, ahoj, čau. Každopádne, teraz sa nachádzame v takomto nádhernom stane, Zemianske, kámo, jak sa to volá vlastne? Zemianske sady. Každopádne, názov stanu je Pavlus, áno, to je veľmi dôležité. Čo je ale veľmi dôležité, aj to nesmej sa, že toto je posledná svadba tejto sezóny. Akože fakt, že nadúpaná sezóna. Snažíme sa vytvárať tieto vlogy nie moc často, aby ste neboli unudení, ale každopádne, pokiaľ ste nejaké predtým videli, tak dúfam, že zanecháte ešte nejaký ten odber. Pokiaľ ste nevideli, tak určite na mojom kanáli ich nájdete. Sú nadúpané a ten posledný je tu, na tomto odkaze. A je to takmer 200 ľudí v Tatranskej Lomnici. Ale čo by som chcel ešte dneska povedať je to, že posledná svadba, to už som si povedal, ale čo je veľmi dôležité, že strih. Čo som tam mal ešte hovoriť? Kedy si sa prvýkrát miloval so ženou? To nebudem hovoriť. Som sa rozhodol. A čo by som ešte povedal o tomto čarovnom roku je to, no mám tu zo pár zaujímavostí. Mesiac september, najviac precestovaných kilometrov za moju kariéru. Tam som buchol nejakých 5000 kilometrov, ľudia, za... Strašne sa bávam, lebo sa mi smeješ. Každopádne, mesiac september, najviac precestovaný mesiac v tomto roku. Absolútne ever. Takže nie je to len o tom prísť, odohrať, ale treba aj niekam doraziť, vyraziť a tak ďalej. Moja najdlhšia cesta tento rok bola až do Poľska, dámy a páni. Takisto som absolvoval Českú republiku, takže za toto všetko ďakujem vám, mladomanželia, že môžem byť súčasťou vašeho veľkého dňa, ako je napríklad aj tento. A to, aká bude dneska zábava, to bude že 100%. To, aká bude atmosféra, uvidíte ďalej v tomto vlogu. Takže dá sa povedať, že sme len na začiatku, ale teším sa na to, ako to bude vyzerať. Dobre, pani milí svadobní hostia, pozývam vás do ďalšieho tanečného kola. Začneme tak z jemna, ale verím, že sa parket naplní a urobíme dokonalú atmosféru. Ideme na to. Veje vietor, veje po dolíne, ide Janík, ide po dedíne. Pri Janičke zastal, na ličko ju boskal a potom jej takto tížko šepkal. Pri Janičke zastal, na ličko ju boskal a potom jej takto... Anka, Anka, ja ťa ľúbim, ja ti vernú lásku sľúbim. Anka, Anka, rád ťa mám, keď ťa Anka poboskám. Anka, Anka, rád ťa mám, keď ťa Anka poboskám. Dáme, pani milí svadobní hostia, poprosím vás o chvíľočku pozornosti, pretože pôjdeme krajať svadobnú tortu, ale pôjdeme to urobiť troška špeciálnejšie, aby som poprosil nejakých 20-30 dobrovoľníkov, keby sa tu nájdu, aby prišli so svojím telefónom na tanečný parket, zasvietili si tam svetielko a budete na mladého manželu svietiť počas krajania. Prosím, pre ten efekt to bude brutálne dobre vyzerať. Tak, super. Čím viac vás bude, tým to bude krajšie vyzerať. A budete sa uspievať. Tak, budete sa uspievať, presne tak. Bez príčiny. Ešte nájdeme nejakých, prosím vás, alebo inak to poviem, tí, ktorí nemáte tlačítkový telefón, poprosím vás, poďte s nami na parket, bude to vyzerať fakt pekne. We moved west towards the city. Grew up fast and got a little gritty. Není dobrá? Verím tomu, že je. Ďakujeme, dámy a páni, kľudne odložte telefóny, dajte si veľký potlesk, ďakujeme za spoluprácu. Na zdravie, jajzel. Mohol si takto kýchnuť. Kamoško, takže je to tu. Fakt je tu záver sezóny. Inak, ako sa vám páčilo to krajenie torty? Je to niečo, čo je fakt super, možno v takýchto jesenných a zimných mesiacoch, kedy nechcete ľudí ťahať von zbytočne do zimy. Síce prskavky sú fajn, ale nie vždy to počasie dovoluje, takže takéto parádne viete mať aj vy. Obyčajné telefóny, svetielko a tak ďalej. Čo by som ešte doplnil, je to, že dneska som taký troška precitlivelý. Neviem, či to je s tým, že som nevyspatý,
ale milujem túto prácu. Milujem úplne z celej duše, milujem to, keď sa ľudia bavia, keď to vnímajú, keď dajú spätnú väzbu a odozvu, čo je veľmi podstatné. Ale na druhej strane by som možno obhajil nás DJov, alebo nejakým spôsobom by som nás obhájil v tom, že nie vždy to je o tom, aký je DJ kvalitný. Pokiaľ nájdete niekoho, kto má roky za sebou praxe, tak pevne verím tomu, že odohrá tú akciu veľmi dobre. Ale veľakrát je to o ľuďoch, že či sa chcú baviť alebo nechcú baviť. Čiže možno taká rada, vždy sa treba nad tým zamyslieť, že akých ľudí si voláte na vašu svadbu. Pokiaľ máte takých, ako sú napríklad dnes, alebo počas môjho celého roka, tak je to úplne výborné, pretože tá atmosféra je od začiatku totálne zaujímavá. Fakt. Na záver by som možno... Čože? Ak sa ti video páčilo alebo nepáčilo, aj tak nezabúdaj na takú dobrú klasiku. Like, odber, koment, follow. Dobre? Hit the gas, hit the gas. Čo ste ma chovali od malička, za to sa vám pekne poďakujem. Už sa Mária z domu vystupuje. Pýtam sa ťa po tretíkrát, posledný krát. Čo si dáš, hlavkusťák či vienocne? Vienocne. Priatelia, nezabúdajte na svadbu zadarmo. Všetko, o čom je táto svadba, sa dozviete na mojom YouTubeovom kanáli. Je to veľmi jednoduché sa do tejto súťaže zapojiť. Viete to vyhrať tento rok 6.12. a svadba je budúci rok 14.9. Bež sa zapojiť a my sa ideme zabávať ďalej. Julia, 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 na tu keperina. Dámy a páni, vítajte vo finále svadobnej sezóny. Ak sa vám video páčilo, to komentuj, lajkuj, šeruj a daj odber. To je veľmi dôležité. Nezabúdaj na súťaž, ktorá prebieha a vidíme sa v budúcoročnej sezóne. Ľúbim vás. Ahoj!